Ľudia sami to je kyžuťa. Po 2 mesiacoch? Nejak tak, ja už neviem. Už neviem ani koľko to je, čo som naposledy točil video. No ľudia, comeback, prvé letné video. Takže parádička, hádnička. Takže tak ľudia. Vítam vlastne pri prvom letnom videu tento rok. Neumrel som, furt som tu. Nikto ma nehľadal, nikto ma nečakal. Ale ja neodchádzam ani neprichádzam, som tu stále. Keby ste sa, že niektorých, ktorých sa možno zaujíma, skôr sa nezaujíma, že prečo nevychádzali videá? Prečo som ja nenatočil videá, prečo som niečo vlogy z Terchovej, ani nič také, ani vlog z Chorvátska, ani odniekal. Lebo sa mi nechcelo, to je jedna vec. A druhá vec, v podstate som nikde nebol. Nikde som nebol. Chodil som do roboty, domov, doma som robil, potom som šiel zase do roboty a domov a do roboty a domov a doma som robil a takto celé leto. Dohromady kľudných dní som cez leto mal asi 5. Od 5 do 10. To je viac voľných dní nebolo, proste, nemal som čas. A viete, prídete domov večer a poviete si idem točiť video, nechce sa mi. No a takto to je 2 mesiace. A sme tu. Áno, poviem vám nejaké informácie, možno, ak by som o tom nespravil samostatné video. Nevadí. Povieme si to takto. Čo sa stalo za tieto 2 mesiace? Nič. V podstate nič. Mal som tú robotu, tam už som skončil. Robil som vodický, mám vodický preukaz. Čisto teoreticky, o tom by sme mohli spraviť video, kde to opíšem, že čo to je. A čo v škole? Pred 2 mesiacmi, čo už je celkom neaktuálna téma, no nevadí. Ale to je jedno. Proste ľudia, povieme si to takto. Je to tak. Teraz to aktualizujem. Počítač som mal po mesiaci som zapol počítač a mal aktualizáciu, ktorá sa mi tedy vypla pred mesiacom a teraz sa dokončuje. Takže úžasné. A to je vlastne všetko. No. A ešte asi natočím ďalšie 2 videá, ktoré budú len také, aby sa nepovedalo, že som nič nenatočil. Zajtra idem do Nižských Tatier. Hashtag som exot. Paradička, budem mať dovolenku, vidíte, hodiny by som si mohol nabíjať, keď už som pri tom. A to je všetko. Vlog z Nízkych Tatier nebude určite, lebo vám proste piči, mám dovolenku. A tak. A ešte teraz vlastne robíme doma plot, stávame, takže to je ďalší dôvod, prečo nič nenatáčam. A tak. Tak dúfam, že ste... Pokiaľ ste to dopozerali, sa gratulujem. Pokiaľ nie, tak... Gratulujem, tak či tak. A dajte odber, like, komentujte, lajkujte, zvončekujte. A užívajte ešte 10 dní leta. Joha.